Čaute, tu je Denis od DS Spiders a dneska máme stredu 22. júla, tak znamená to, že ideme si urobiť vyhodnotenie súťaže OSP Blue. Žrebovanie urobím online, natočím to, aby ste videli, jak som vlastne žreboval, a takže teraz si to prepneme, aby sme videli moju obrazovku. Takže máme pustené záznamy zvuku aj obrazovky. A teraz ešte predtým, ako to zlosujeme, tak poviem iba, že dvaja ľudia tu mali 2 komentáre, čiže komentárov bolo dokopy 47, ale tie komentáre sme im vlastne skryli a nie sú diskvalifikovaní, ale hrajú iba s jedným komentárom. Čiže komentárov máme 45. Takto, toto. A teraz vlastne dostaneme to výherné číslo. A vyhráva číslo 8. Takže si to pozrieme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A Miloš vyhráva. Miloš pekne aj zdieľal fotku. Takže splnil všetky pravidlá súťaže. A teda, keď si Miloš pozrie toto video, nech mi napíše a ja mu gratulujem.